Čo sa pozeráš, žena? Vezmi tie moje tašky. Ach, Jonas, ach. To sme si ale pomohli. Ani nevieš, ako sme si pomohli. Počkaj chvíľu. Čo sa deje, žena? Povedz rýchlo. Dnes sem za mnou prišla tá Zehra. Snažila sa mi povedať, že môj syn nie je dobrý pre jej dcéru. Jemne mi naznačila, že si nie sú rovní. Jej dcéra chodí do školy, tak sa jej môj syn nepozdáva. Urobia z môjho syna chudáka.